Ja som rád, že v programových cieľoch, ktoré predložila Progresívne Slovensko, som našiel taký súzvuk riešení, ktoré tam sú, treba integrovaná doprava. A som rád, že je to takisto vo vašom programe. Takisto som rád, že ste tam dali program, ktorý hovorí aj o sociálnej ekonomike, lebo náš kraj to veľmi potrebuje. Som rád, že vzniká program, ktorý nie je založený na tom, aby sa to ľuďom páčilo, ale aj keď sa im to niekedy bude nepáčiť, ale im to veľmi pomôže. To je pre mňa dôležité, lebo som človek, ktorý viem, že takou húževnatou usilovnou prácou, dobrými riešeniami, dobrým nastavením vízií sa veci dajú meniť. Tak si to predstavujem, že tak ako to funguje Ledeckému, tak to môže fungovať v kraji a takisto to môže byť zhora podporené. Nech nám to všetkým funguje. Aby to bola taká synergia, aby to fungovalo. Som veľmi rád, že som sa mohol aj zúčastniť v septembri programovej konferencie Progresívneho Slovenska. A to, čo som tam počul a akým spôsobom sa viedla diskusia, vo mne vzbudzuje optimizmus ohľadne budúcnosti. Bez ohľadu na to, aké sú každého jedného z nás politické názory, tam sa viedla diskusia hĺbková o problémoch a o riešeniach Slovenska. A jednoducho o tomto musí byť politika. O toto sa musia starať politici. Baviť sa o problémoch ľudí a formulovať a hádať sa o riešeniach. A pevne verím a cítim, že toto Progresívne Slovensko prináša.